Priatelia, dnes vám predstavím jeden z najlepších držiakov, aké som mal kedy v aute. Prepáčte mi môj hlas, som prechladnutý, preto aj ten šál, aby to bolo evidentné. A toto video ani nebude dlhé, doplním ho samozrejme zábermi z auta, pretože tento držiak od Arconu RMG 279, ktorý predáva obchod Vždy.sk za nejakých 20 eur, je naozaj dôležité ukázať hlavne v praxi a nie tu o ňom rozprávať. Toto je krabička, ktorú dostanete, keď zaň dáte peniaze. Máme tu nejaké samozrejme informácie, ale to nie je vôbec také dôležité. Najlepšie bude asi dať si do Google Arcon a Vždy, alebo vždy.sk, ale ja som dal normálne iba Arcon a Vždy a našlo mi už všetky výrobky a produkty Arcon na stránke Vždy.sk. Teraz to otváram. Máme tu trošku pomalšiu Wi-Fi, neviem čo sa dnes deje, ale otvorí to za chvíľku a tu máte množstvo takých držiakov, ktoré sú určené nielen do auta, ale aj napríklad na stôl, na hranu stola a ďalšie miesta. No tak tu máme ten Arcon RMG dole 279 za 22,99 eur. Je tam inak dosť podobný aj na sklo, ktorý má iba jeden klop, tento je dvojklopový, takže toto je dôležitejšie. Poďme teda do auta, tento raz pôjdeme do Hyundai Tucson, ktorý má taký hrbolatý povrch, podobný aj môjmu autu, alebo povrchu v mojom aute, na ktorom žiadna prísavka doteraz nedržala z tých hlavnejších držiakov. Tento však obsahuje prísavku z nanopodložky, alebo tak nejak to nazvať, ktorá sa naozaj prísaje k tomu povrchu, dokonca ho dokáže pekne kopírovať a potom drží ako pribitá. Takže poďme sa pozrieť, ako to vyzerá v praxi. Ja som rád, že vám môžem tento produkt predstaviť a bude veľmi ťažké ho vrátiť. No, niečo preto urobím. Určite nebude problém si ho ani kúpiť. Každopádne, vykradli mi auto a jediná vec, ktorú mi ukradli, bol práve tento držiak, takže to o niečom svedčí. Samozrejme, neviem, či to je dobrá reklama, lebo teraz sa ho budete mať kúpiť. No, to som asi nechcel povedať. Každopádne, musel som ho kúpiť aj ja, pretože som o jeden prišiel a vôbec mi to nerobilo problém, lebo fakt stojí za to. Tak poďme do toho auta, aby ste videli, ako to vyzerá v praxi.